Ostatné, to celý deň potom bude taký teplo, keď tady vyjdeme, ale slyšíme sa, že...
Lebo už nás čo nevie, kto by obrátil. Naši Saško to nás do dostavu zanurili sme. Aha, veľko bere. To není problém. Takže dospelá ponorková. Yeah.
tak opr treba asi stopil, čo? Kde to je? Filip, to tiež to.